pani Naďová? Nikolačko. Daňo je tu. Tak došli mi tie informácie, ale som taký trochu znepokojený, lebo si tam vybielila aj mena osob aj z tej polície, aj tých zvolávateľov, lebo meno nie je ako osobný údaj, viete, tam bude musieť dať odvolanie. Viete čo, môžete mi zavolať zajtra, ja mám dneska dovolenku. Ja aj dovolenku, no dobre. A pani Hanová je v práci, že som za ňou skočil? Ona má tiež dovolenku celý týždeň. Celý týždeň, takže nikto nikde. Zajtra mi zavolajte a ja vám poviem. Dobre, tak ja už pripravím aj tak odvolačku. Dovi. Takže, keď treba riešiť veci, všetci sú na dovolenke. Nám tam zneprístupnili tie údaje na tej žiadosti o poskytnutie informácie, jak sa to bolo minulý týždeň na mestskej časti Bratislava, povedali áno, pán Daňo, všetko vám dáme. A dovolí som kazateľ, keď si to prelistujem, vždy dať žiadom toto informáciu, či nemôžete teraz nesprístupniť, hej? Lebo mám na to nárok ako budoviar, ako občan podľa 2017, hneď sprístupniť spisy veľkých protikorupčných pochodov z 18.4. a z 5.6. No tie tu nemáme. Ale nemôžete ich pre niekoho ja skočiť? Môžete požiadať v rámci 2017. Zatiaľ kým ja, tak to napíšte, lebo môžem aj ústne požiadať, hej? Do zapisnice. No tak zapíšte do zapisnice, že som požiadal od 2011 o sprístupnenie spisov veľkých protikorupčných pochodov. Ja sa chcem naučiť od úspešných. Tam kričia Fica obesiť, Kaliňáka obesiť, dobasi ich dať. No. Bolo to pokojné zhromaždenie? No, bolo to riadne oznámené. Oznámené, ale bolo to pokojné alebo nepokojné zhromaždenie? No, bolo to pokojné. Pokojné. Keď volajú po smrti, po zabití politikov, je to pokojné alebo... Tak... No, ale ja sa chcem učiť od úspešných. To znamená, úspešný, lebo oni všetci boli propagované, študenti, 4-5 tisíc, viete, my chudáci tam máme 20 ľudí na zhromaždení. Ale nerozumieme si, ano. My nemáme problém s tým zhromaždením. Ale kolik ja mi nevysvetliť, aké koordinačné... Áno, môžem sa ja do toho zapojať, ak dovolíte, máme 8 minút. Dobre. Tak kde kolik ja napíše, spisy veľkých protikorupčných pochodov, že ten prístupník. A dôvod, prečo nedá sa to teraz? Tak budem zaujímavé. Lebo máme na to 8 pracovných dní na vybavenie. 8 pracovných dní? Áno. Ale je to občan. Ale ja zase mám prísť 8 dní? Môžem niečo povedať? No. My nie sme tí, ktorí určujú legislatívu, žiaľ. My sme aj v zhromaždenom práve, žiaľ, len vykonávateľ toho, čo napísalo v roku 90 ministerstvo vnútra. Tiež sa nám niektoré veci nepáčia, alebo nereagujú na to, že tu je internet a podobné záležitosti, prečo? Aby sme mohli konať, povedzme, akčnejšie, hej, ale z tohto dôvodu my nie sme dobrá adresa na to, aby ste, máte legitímne právo povedať svoj názor, len my nie sme orgán, ktorý určuje legislatívu, my to žiaľ vykonávame na základe toho, čo nám zákon píše. Jasne. Tu nám zhromažďovacom zákon píše to, čo pani Naďová rieši a rieši to dobre. No. Vy ste sa pýtali, to 11, tu sme tiež my neschvalovali. My vám do 8 dní samozrejme odpovieme cestou, ako ano. Si vy určite nemýlim sa. Áno, áno. No. Dobre, no, ale o to ide, že prečo, ja viem, je tam lehota, ale niekedy sa dá informácia sprístupniť hneď, nejde o tie veľké antikorupčné pochody, čo tu boli, aby som videl, jak to oni robia. Ale nepýtajte sa to nás, chodí do parlamentu, ešte rokuje, 150 pochody. Kde rokuje, však majú prázdniny. Neviem. A vy ste boli aj prázdnin pre tým parlamentom, čo sa aj zapýtali, že nás nevyhodili z parlamentu. Ale to sme si, dúfam, tiež sme si vyjasnili, čo sa týka toho parlamentu. Tam budeme chodiť. Tam budeme priamo pred parlamentom. Chcem, aby vy ste súhlasili s tým, že tam budeme sa stretávať. To som prišiel vybaviť. Ja sa pýtam, posledný krát, odmietate mi momentálne prístupy takýto istý spis? Neodmietame, ja som prosím, tak ja pôjdem vedľa, dokonca nemáte tu výsledku. Aj vy, tak bohužiaľ. Ale ľudia sa chcú dozvedieť, jak prebiehali veľké protikorupčné pochody. Oni sa naučíme. To si všetko my študenti. My nemáme s tým problém. A druhýkrát musím chodiť. Nemusíme. No dostanete to zostenované, veď povedzte formu, ako to chcete dostať. Celý spis nás kebujete, he? Môže byť dostenovaný. A kedy? Dneska, zajtra, alebo 8 dní? Do 8 dní. Kto zvolal protesty antikorupčné tých pochodí študentov? Ako to prebiehalo pred Bonaparte? Áno. Do 8 dní, presne na 8 deň, dneska v útorok 25.7. mi to poskytli. Ale všetky podstatné informácie sú zabelené, lebo raj sa jedná o osobný údaj. Čiže oni už za osobný údaj považujú aj meno. Vybielili tam časti, kde sú zvolávateľ akcie, vybielili časti, kde sú
ľudia za políciu, čo komunikovali s tými študentami a všetko, čo je neprípustné, pretože osobný údaj môže byť rodné číslo, môže byť presne, čo je stanovené zákonom, ale nie meno. Hej. Dneska už tak idú chrániť údaje, že povedia, že meno je osobný údaj, tak to je chore. Hej. Takže na to sa pozrieme. A hneď ma napadá, že dám si žiadosť, aby som mohol byť prítomný pri každom jednom takom rokovaní mesta so zástupcami organizátorov, pretože to by malo byť verejné. V zákone není napísané, že sa vylúčuje ako neverejné konanie. Je to verejné, takže budeme chodiť teraz na každú jednu takúto akciu ako zástupcovia tlače alebo zástupcovia občanov a budeme sa pozerať, ako polícia rokuje s týmito ľuďmi, pretože všade sa hovorí o tom, že najviac spomínané slovo teda v tých zápisniciach, ako som dneska obdržal, je slovo pokojný. Pokojný protest, pokojné stretnutia, pokojné, všetko pokojné, všetko musí byť pokojné. A keď nebude pokojné, tak policajti sa vyjadrujú, že zasiahnu. Hej. Čiže aj tie antikorupčné protesty, 200 organizátorov označení stužkou. Hej, tak jak ja som chcel byť doktorov Dišov, oni stužkou boli označení. A prišli policajti, budete pokojní, pokojní. Ale ja zásadnú vec tvrdím. Ako sa majú občania združovať pokojne, keď sa združujú len preto, že sú nepokojní, hej? To je to isté, keď ste zdraví, tak vy nehovoríte o svojom zdraví, ale iba vtedy sa ozývate, keď ste chorí, hej? Tak ako tie stretnutia, združenia občanov. Občania sa nestretávajú preto, že sú spokojní, že sa im dobre žije v tomto meste, v tomto štáte, ale preto, že sa im nežije dobre, hej? A preto sú nepokojní, preto sa stretnú. A policajti prídu, aj zákon o tom hovorí, povolenie sa aj stretávať pokojne. Lenže ja som ešte nikdy nevidel, že by sa stretli pokojne. Vždy sú tam nepokojné veci, čiže aj sú občania nepokojní. Čiže ešte raz, ako aj hovorí Schopenhauer, Goethe a všetko, len vtedy sa hovorí o veciach, keď je nejaký problém. Keď si vtedy zdraví, všetko je v poriadku. Vy nehovoríte o tom, dneska mám zdravú pečeň, keď si s kamarátmi na pive, dneska mám zdravé pľúca, dýcha sa mi dobre. Ale vtedy hovoríte o problémoch, keď ste chorí, bolí ma zub, bolí ma koleno, to tedy o tom hovoríte. Preto aj stretnutia občanov sú len preto, lebo sú nepokojní. No a zajtra si pozrieme v takže tak relácii celé vysvetlenie nepokojných a pokojných protestov. Hej. Lebo ak ste pokojní, idete na dovolenku, trávite čas s rodičmi, s deťmi, v bazénoch, na vodovýlete, v kaviarniach a tak ďalej, mám sa nie teda stretávať. Lenže tu je chorý systém, chorá doba, preto sa ľudia stretávajú a zhromažďujú. Takže ideme. Takže tak zajtra, v stredu o 19. hodine alebo 20. odvysielame. Tam to všetko budete vidieť. Píšte nám svoje názory, volajte na 02 33 32 99 97. Čo chcete povedať, či, čo si myslíte o pokojných protestoch alebo nepokojných protestoch a vôbec celkovo Hyde Parkov našich, čo sa stretávame a tak ďalej, o tých úradníkoch, čo na tých úradoch sa rozhodujú, čo vám poskytnú informáciu alebo neposkytnú, čokoľvek vás napadne. Tak ideme. Na prázo! Vieme, rock and roll! Rock and roll! San Diego! Je 1.45 v New Yorku a my začína vysielať naživo takže tak! Je to pôjde, oni tu pijú. Two wild and crazy guys from Czechoslovakia. Vypracili ho ťa! Tie fašistické svíne, ktoré zrujnovali Československo. Dostane. Ha, ha, ha. Vypracil cigaretu, potom si to vyčistí. Ja som čistý, mesie.